No ahojte, pozdravujem vás, vítajte opäť pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dneska tu máme túto modrú krabicu, kde už asi z nápisu na tej krabici vidíš, alebo teda ak čítaš titulky tohto videa, tak asi je jasné, že dneska tu budeme mať Hoku, značku Hoka teda. A konkrétne tu mám model Skyward X2, čiže druhú generáciu, s tým, že toto je obuv takého tréningového typu, ktorú nájdeš už na Top4 Runningu s cenovkou začínajúcou na 230 €. Samozrejme to je cenovka, ktorá sa ťa týka, pretože ty používaš zľavový kód Kopackovo a ty to budeš mať vždycky o niečo lacnejšie. Samozrejme v dispozícii na Top4 Runningu je množstvo farieb, takže tie staršie farby budú už nejakej tej zľave, takže aj tam vieš použiť ten kód. A pokiaľ ťa zaujímu, dole pod videom bude slovenský link, bude tam aj český link a jedným klikom sa presmeruješ presne na toto, čo pomaly otváram. Inak tá krabica sa otvára takhle, takže je tu taká príjemná zmena. S tým, že vybral som práve túto bielo-modrú kombináciu, ktorá vyzerá veľmi dobre. Ako dizajnovo nebol som nejaký veľký fanúšik Hoky a čím ďalej sa s nimi stretávam, čím viac sa s nimi stretávam, tak tým viac sa mi začínajú ľúbiť. Určite hačte do komentára, ako vám sa páčia a určite hačte aj do komentára, ako ste vy s týmto modelom spokojní, pretože čím viac hlav, tým viac rozumu a môže to pomôcť pri kúpe. Možno aj tebe, ak budeš hľadať nové Hoky. Takto vyzerajú práve z tej vonkajšej strany, takže logo Hoka, pohľad zhora, vnútorná strana, oblasť päty, kde už nechýba nápis Skyward X2. A takto vyzerá podrážka, ktorá je fakt veľmi dobre pogripovaná. Je to teda tréningová obuv, ktorá hmotnostne sa hýbe okolo 312 gramov. Znova ja mám tu novú väčšiu UK11, takže ja sa budem hýbať okolo 330 gramov. Tým, že drop 5 mm a miera tlmenia je samozrejme vysoká. Fakt veľmi komfortné, veľmi príjemné a veľmi príjemné aj na také bežné voľnočasové nosenie. Zvršok je samozrejme syntetický, je to taká sieťovina, ktorá dobre odvetráva a taktiež prispieva práve k tomu komfortu. Tenučka, a inak, aby sa nezabudlo, tuto sú práve aj nejaké tie reflexné prvky, takže môžeš behať aj v prípade toho horšieho počasia počas tých tmavších dní. Vstup do nich, mám pocit, že áno, je tu klasický jazyk, s tým, že nie sú tu žiadne gumičky, šnúrky sú tiež klasické, žiadne pogripovania, takže ako som hovoril, klasická tréningová bota. Vložka je odnímateľná, je dobre tvarovaná, to musím pochváliť, takže toto je ďalšia vec, ktorá prispieva práve k tomu celkovému komfortu. A aby sme ten komfort ešte navýšili o ďalšie veci, tak je tu pena Eva Peba a tá prispieva práve k tomu, že to tlmenie je na vysokej úrovni. A ako som hovoril, tá podrážka je veľmi dobre pogripovaná. Ja ako náhle to tu držím, tak proste lepí sa mi na prsty. Je to podrážka teda určená práve na tie cestné povrchy s tým, že je tu aj dostatočný dezent na to, aby zvládala aj nejaké jemne daždivé dni. A možno keď si to všimnete trošku detailnejšie, tak možno tu uvidíte, a určite uvidíte, je tu jemný karbonový plátik, ktorý dopomáha práve k tomu, aby ti šetril tú tvoju energiu. Takže ak by si s nimi chcel dosiahnuť nejaký vysnívaný čas, napríklad na beh devín, tak toto je jedna z vecí, ktorá ti môže pomôcť. Takže myslím si, že bolo povedané všetko podstatné. Samozrejme, ak sú otázky, pýtaj sa do komentára, poprípade ak si nevieš vybrať, píš mi na Instagramový profil Kopackovo BA. Za dnes je to všetko, díky a vidím sa pri ďalších videách. Čus!